Karamelový veterník, prísady, cesto, 140 g zmesi venčekov, 125 g margarínu, 3 vajcia, 250 ml vody, krém, 300 ml mlieka, 100 ml šľahačkovej smotany, 1 balíček karamelového krému. Príprava cesta. Odmerané množstvo vody a margarínu dáme variť do vriacej tekutiny, vysypeme za stálou miešania zmes na prípravu cesta a miešame, pokiaľ cesto nie je hladké. Do vychladnutej masy pridáme 3 celé vajcia a ručným šľahačom šľaháme na 3 minúty. Cesto vložíme do ozdobného striekacieho vretúška s hviezdičkovým násadcom a na vymastenú plechu formujeme veterníky s priemerom asi 6 cm. Pečieme v strednej časti prehriatej rúry. Veterníky po upečení ešte teplé prekrojíme a dáme vychladnúť. Príprava plnky. Do vyššej nádoby nalejeme studené mlieko a šľahačkovú smotanu. Pridáme zmes na prípravu krému a šľaháme šľahačom. Príprava veterníkov. Hneď po ušľahaní plníme prekrojené veterníky hotovým krémom pomocou striekacieho vretúška. Veterníky posypeme práškovým cukrom a poleme hotovou polevou.